Milý, toto som ešte nepočula. To si normálne musím čeknúť. Nepracuje. Nie, Kristián nie. On si teraz urobil kino a myslí si, že tam bude zarábať. Ale s takými klamstvami ďaleko nedojde. To skôr mne sa darí v tom kine, jak jemu. Som smutný, pretože obviniť Hildu a mňa z toho, že my sme plánovali nejaký únos Špirenkovej mladej, tak akože to... Teraz som bola obvinená, len ja. To až dneska ťa obvinili, Jeffo. No, obvinili ma. Obvinili. Hej. No, a čo? Vy s tým dokážete spať, alebo čo? Ja? Nezobralo vás to? No mňa sa to dotklo. Vieš čo, včera... Nepravda toto. To je nepravda, že to by som v živote neurobil. Jeffo, včera ma to zobralo, taká som z toho bola taká, ale som sa normálne nadýchla, som si povedala, Alena, vieš, že to nie je pravda, ideš ďalej. A tým pádom som si povedala, neriešim. Ľala som si na posteľ, ešte prebehli nejaké myšlienky, v pohode som potom zaspala. Na čo? Ja v hlave nebudem nosiť to, čo nepotrebujem. Trápiť sa nad debilami. Robí zo seba sudkyňu, Bea. Normálne na silu sudkyňu robí zo seba. Sudkyňu, prokurátorku, policajtku a neviem čo. No veď hej, ona ma obvinila z plánovanej vraždy. Takto, Beatka, lebo vlastne tak sa to aj písalo do papierov. Však ja som bol za to u Šandorky na okne. Ja by som ináč neišiel u Šandorky na okne, keby toto nebolo. Takto, Beatka, lebo vlastne tak sa to aj písalo do papierov. Som bol za to u Šandorky na okne. Ja by som ináč neišiel u Šandorky na okne, keby toto nebolo. Poď ešte také poslať Bibi, teraz tu pozerám. Áno, Karol, rozumiem úplne, čo píšeš, chápem ťa. Alenka, nebolo by ešte najlepšie aj to, že aby ja som išiel zajtra na tú políciu za takéto obvinenie? Choď. Ja si myslím, že určite. Lebo toto je naozaj veľmi krivé obvinenie z tých správ, ale čo ja by som im tam povedal, ty kokos? No, že ťa obvinili, nič s tým nemáš, adresu starej máš, toto nie je problém. Tak čo? A vieš, že to pravda nie je, tak si tam zaplatí. Teraz je od 100 do 800 eur za jedno pojednávanie. A toto bude najvyššia čiastka, to ver tomu. Chápete ľudia, Jeffa navádza, aby išiel na policiu, chápete? On ma vystavuje v truhle, on si plánuje na mňa vraždu, na dceru, a on ešte... Stará, však otvor oči, ty co si fakt glúpa, či co? Špirengová, však rozmýšľaj nielen nad giftami, ale rozmýšľaj aj reálne. Ty vôbec nevieš reálne rozmýšľať. Vôbec nevieš uvažovať. A ja som nenavádzala Jeffa, to Jeffo povedal, že nemal by som ísť. Ísť spať, bo ráno rozjebeš ďalšie auto. Ale počúvaj, aj keď som rozďubala ďalšie, je to moje, nie tvoje. Už navádza Jeffa. Mňa nikto nenavádza. Mňa to len teraz napadlo, že asi bude najlepšie, keď pôjdem na tú policiu a ja a reálne to celé im vysvetlím, že ako to je, ak by sa náhodou stalo, Slava, že tam pôjdeš aj ty a že má prísť nejaké predvolanie mne, aby polícia bola v strehu a vedela, že ja som voči tejto veci vypovedal ako tak. Áno, Monika, máš pravdu, oni sa boja, lebo ja by som v takejto veci ani na minútu nezaváhala, aby som neležala na tom gauči, či na posteli, na ktorej ona leží, ale by som dvihla riť, aby som tam bola dnes. Boja sa niečoho. Stará povedala a sa preriekla. Preriekla sa, že tých 150 eur je len doplatok. Skáde Stará vedela, že to je doplatok. Ja som v živote nejaký gauč nemala. Nie som taká za 100 roky s opisami, jak ty. Žiadne gauče doma nie. Maggie, ale jej to nevysvetlíš, ona tomu nepochopí, ona nevie, čo to je normálne zmyšľanie, racionálne zmyšľanie, ona je chorý sociopat a sociopati, oni nevedia zmyšľať normálne zdravo, oni zmyšľajú nezdravo, ich mozgové bunky nie sú natoľko vyvinuté, aby dokázali zmyšľať normálne. Čau, Adam.
Sempre, toto isté si myslím aj ja od prvej chvíle. Od prvej chvíle, čo si napísal. Ďakujem, láska. Sempre, toto isté si myslím aj ja od prvej chvíle. Od prvej chvíle, čo si napísal. Nie, Kiko sa bojí. Kiko vie, prečo sa bojí. Alkoholu, hej. A vie, prečo sa ešte bude bať. Lebo ohrozuje verejnosť, to je na pasu. Nie, Kiko sa bojí. Kiko vie, prečo sa bojí. Nech nám kde sú zrazu všetky také profily. Kiko sa bojí. Kiko vie, prečo sa bojí. Ale Hilda, nás obviniť z takejto veci? Ti hovorím však, toto ten krásny režisér chcel, že to poslal Lenke. Prečo to neposlal rovno starej? Dajte si otázku, ale poslal to Lenke. A okrem Skúste sa na tom iného, zamyslieť. prečo sa, ešte otázka okrem iného, prečo sa k tomu nevyjadri a nepostaví nejako čelom aj mladá Špirengová? Prečo? Lebo je to klamstvo. Lebo keby sme jej dali otázku, nevedela by odpovedať. A nepostaví nejako čelom aj mladá Špirengová? Ďakujem. Lebo je to klamstvo. Lebo keby sme jej dali otázku, nevedela by odpovedať. Však ja viem, že normálny človek bude. Ona to Ja sa normálne teším, ako bude ona vypovedať, keď pôjde ohľadom tento veci. Normálne sa teším. Však ja viem, že normálny človek. Treba ju nahlásiť, nech si ju osledujú a ráno zastavia isto na fúka z ostatkový alkohol. Keby sa mi chcelo ísť do auta, tak ti nafúkam a ti ukážem. Ráno zastavia isto na fúka z ostatkový alkohol. Keby sa mi chcelo ísť do auta, tak ti nafúkam a ti ukážem. Nafúkaj sebe piču. Tak potom o čom rozprávaš? Ty jedno povieš a potom rozprávaš druhé? Slava, si uvedom, ako ty sa správaš, ako rozprávaš. Však ty mi pripadaš, ako mentálne zaostala. Prípada? Však ona je. No vlastne je. Však to tam je znak toho. Teda ani znak už ty však ona to má diagnostikované. Nie psychiatrom už pre dospelých, ale ešte keď sa narodila pedopsychiatrom to má diagnostikované. Duševnú zaostalosť, negramotnosť po finančnej a neviem jakej stránke. Presne tak. Psychiatrom to má diagnostikované. Neboj sa, za chvíľu ti príde predvolánka. Nech príde, budem rada. Vieš čo, veľmi rada budem. Budem mať voľnosť roboty, ktoré budem mať preplatené. Ja mám platené na deň dobre, takže ako s tým som stotožnená. A na políciu sa nebojím ísť, lebo nemám prečo. Že z prokuratúry Príď aj od prezidenta, ja pôjdem do Bratislavy, stará, chodím tam často. Ja sa nebojím ísť, lebo nemám prečo. Že z prokuratúry Príď aj od prezidenta, ja pôjdem do Bratislavy, stará, chodím tam často. Ja sa nebojím ísť. To sa nehanbíš mi rozprávať stará, však ja o tebe mladšia, ty mne kričíš, že som stará, však Ty mi do pičov, do kurvov nadávaš, jak si príde. A tebe uráža, že ja ti poviem stará. Kedy ja som ti povedala, že si piča? Kedy ja som ti povedala, že si kurva? Sláva. A tebe sa ide také dačo dotknúť. Však vyzeráš na 70 rokov. Nepreháňam, ale na 65 určite. Hilda, pozrite si správu pre Poďte ma podgiftovať. Poďte. Ale na 65 určite. Presne tak sempre, ako píšeš. Ja sa skutočne teším na to. Dobre ľudia, je veľa hodín. Takže ja už odchádzam. Prajem vám všetkým pekný večer. Ďakujem za darčeky. Som rada, že dneska sme rozobrali túto tému, lebo to sa už nedalo. No a budem sa viac tešiť, keď stará mi povie, že na tej policii bola. Skutočne sa budem tešiť. Tak prajem všetkým pekný dobrý večer. Pekný dobrý večer, peknú dobrú noc. Ahojte, Hilda. Ahojte.